Cieľom PGSI tohoto roku, ale aj každého ročníka je to, čo úplne vystihuje geniálne náš headline. Bojujeme o život, na ihrisku aj v živote. Čiže na ihrisku o taký šport, zápolenie a v živote o výchovu. Taká základná línia Dombovskej výchovy, dobrý občan, statočný kresťan. Preto Don Bosco použil prostriedky, aby túto výchovnú líniu podporil a potvrdil a zároveň doplňal. Preto teda aj tieto prostriedky, ktoré sú, a medzi ne patrí šport, preto PGSI 2014, preto táto akcia, preto to stretnutie a preto aj tá rovnováha aj na celom tomto stretnutí. Nie len ten športový zážitok, nie len tie aktivity, ktoré sa týkajú športu, zápasov, jednotlivých tímov a tak, ale aj zároveň tá rovnováha, aj tá ponuka tých duchovných aktivít. Stretli sme sa prvýkrát asi pred 4 mesiacmi s duchovným tímom a sme si povedali asi takú približnú predstavu, že čo sa od nás čaká, čo my vieme do toho dať. A tak sme sa potom pravidelne stretávali tieto 4 mesiace. Účastníci PGSI aj dobrovoľníci majú nachystané ranné a večerné modlitby, kde s týmami sa môžu stretnúť, s dobrovoľníkmi sa stretá náš spirituálny tím. A okrem toho je tu stánok stretnutia, rôzne časy svätých omší, pre Slovákov je to vlastne o 11. a o 1. Kto chce, môže prísť a potom nás čaká adorácia, ktorá bude pre všetkých a záverečná svätá omša s Don Pasqualom Chávezom. Veľa týchto našich športovcov nie sú profesionálni. 90% to nie sú profesionáli a v živote nebudú a každý z nich túži niečo také veľké. A to je podľa mňa taká ponuka, aj čo Don Bosco chcel, že do akej miery sa dá mu poskytnúť ten vrchol v tej svojej oblasti, aj športovej. Čiže zažije olympiádu, ktorú by možno, keby nechodí k Salesianom, v živote nezažil. Keby nie Don Bosco, tak by nezažil takýto nejaký aj také športové vyžitie. Okrem duchovného a športového programu ponúkli organizátori mladým aj kultúrny zážitok. Na úvodnom otváracom ceremoniáli sa zúčastnil primátor Bratislavy a viacerí veľvyslanci. V rámci programu vystúpili známe osobnosti ako speváčka Chiara z Talianska, The Pastels, Mária Čírová, tanečná skupina Atak a ďalší. Moderátorkou večera bola Adela Banášová. Myslím si, že tento event bol veľmi vydarený a teraz to nehovorím preto, že som nejak bola toho súčasťou, ale keď som sa tak na to pozerala z odstupu, tak si myslím, že to bol jeden úžasný, normálny večer, hodný televízie, všetkého a že teda neviem, že či to majú v každej krajine, na každých otváracích ceremoniáloch takto, ale podľa mňa to malo super úroveň. A čo sa týka tých hier, než ma oslovili to moderovať, som netušila, že sa také niečo koná. Takže to je ďalší taký pozitívny bonus pre mňa a moje vedomie, že sa takéto niečo deje a že to je úžasné a zrazu úplne medzinárodné mladistvé publikum, ktoré ako okamžite dávalo najavo, ako veci vníma a cíti. Takže to tu fakt žilo a bolo to aj pre mňa veľmi špecifické. You can feel the spirit, the pure, the safe spirit, and everything is made with passion and truth and trust and belief. So whatever you do here in between among the Salesians, it comes from the heart. Súčasťou programu bol slávnostný sľub športovcov v angličtine a slovenčine. V mene všetkých súťažiacich sľubujem, že na medzinárodných salesianských športových hrách budeme súťažiť čestne, budeme rešpektovať pravidlá a posolstvo Dona Bosca. Chceme bojovať o dušu nielen na ihrisku, ale aj v živote.